tohoročnej hubertovej jazdy, ktorú organizuje farma Margitin dvor z Častej. Hubertové jazdy majú dlhoročnú tradíciu, pochádzajú z Anglicka, kedy sa lovila živá líška. Dnes nahradila živú líšku líška symbolická. Zvierací chvost, líšči chvost je pripnutý na rukávu jedného z jazdcov. Ukáž. Dnešnou líškou je pán Marek Linka. Neveríme. Z jazdeckého klubu Margitin dvor. Vedúcim hodu je master, ktorý nesie zodpovednosť za celý priebeh honitnej jazdy. Za dnešnú hubertovú jazdu zodpovedá master pán Kurkin. Teraz vám predstavím a zároveň aj masterovi účastníkov dnešného hodu. Poriadajúcou organizáciou je jazdecký klub Margitin dvor. Poprosím jazdcov na klub z Margitinho dvora, aby predstúpili o 2 kroky vzadu. Výborné. 2 kroky. 2. Daniela, ty si není od nás? Už áno. Ďakujem. Master skontroloval, ako ste pripravili na hodinu jazdy. Teraz kontrolujeme, ako curignete. Ďalšími účastníkmi dnešného hodu sú zákonníky zo súkromnej stajne pána Mihálika zo Zavara. Prosím, aby predstúpili. Master skontroluje pripravenosť. Vy sú pripravení 100%. Ďalším účastníkom hodu sú zákonníky z jazdeckého klubu Betty Bukovec. Prosím, aby predstúpili. Ďakujem. A ďalším účastníkom sú kone z arabskej stajny kráľovej, teda arabských koní, nech sa páči predstúpte. A posledným účastníkom sú koníky zo súkromnej stajny z Vyštuka. Ďakujem za predstavenie jazdcov. Teraz poprosím mastra, aby zhodnotil pripravenosť koní a jazdcov na dnešný boj. Myslím, že všetci jazdci sú ustrojení, tak máte vy, kone máte pripravené, takže pokladám vyhlasujem, že môžeme začať hon na líšku. Ďakujem. Teraz poprosím, aby bola líška pripravená na hon. Berú ocas?